Honnan vannak az urak? Szlovák szövetségű. Csak chcem már pýtať, pán Pazúr. Prosím. Môžem aj mlieko dať do kávu? Nie, čistú kávu a čistú vodu, bez cukru, bez všetkého. Mne cukor bez Ja som laciný na návšteve. Ellen pýtam, lebo nebudem... Szlovák Postagalamb Szövetségtől vannak az urak, ellenőrzést tartanak éppen a Károlynál a versenyűn érkezett galambokról. Egy abszolút tökéletes bemutatkozás készült, az úr bemutatta a szövetség igazoló kártyáját, ahogy lenni kell, történni kell egy igazolásnak. Éppen ellenőrzik az elsőnek érkező galambot, ami sötét kovács volt. Nézegetik az érkező madárnak a szári tollait, evező tollait, leellenőrizték a gyűrű számot is. Nézik a faroktollakat, nézik az izomzatot. Nagyon szeretném, ha Károly fordítaná az ellenőrök nyilatkozatát, hogy mit állapítanak meg. Nézték a ketrecbe leszállított galambok székletét. Legyen kedves segíteni a fordításban, hogy nézegették a galambnak az izomzatát, az izomzatról sikerült-e valamit megállapítani, és mi a véleményük. Čolako hovoríte? Pýtate, kolega. Holuba? Ja, čo holuby? Športové holuby, to je normálne. V podstate máme ich aj my. Daj sa opäť minúto, Vikamére sa opäť. A kamery, lebo... Nem értem. Hogy rendes sportgalamb, hogy jól Nem, látszik. nézték az előbb a galambnak az izomzatát. Mit állapítottak? Hogy olyan, mint övéki, amik volt a versenyen, hogy... Rendben van, tehát izomlázas a galamb, vagy lehet látni, hogy komoly teljesítménye volt a madárnak? Čo na to holubi hovoríte, on pýta, že čo na to hovoríte holubi? Že či absolvovali, No, alebo... že áno, že... No, opotrebovaný na to je. Nohy má takisto. Svojím spôsobom zanesené, alebo teda od toho, že teda bol niekde v Budniku. Rád by som videl, aký má trus, no, ale to neuvidím, lebo je na rošte. To by musel byť niekde na čistom a tam, kde sa dáva. Je to holubica, áno? Holub. Holub je to? Holub. Ten uľaveli, ten polovička, teraz bol ako ten väčší holub, ten velice, keď poznáte tento holuban, ten to už velice dá sa vidieť, že letal, lebo to je veľký holub, viete, len teraz velice ako spadnuté. Veľký, ja mám niečo podobného doma, tiež mám drobných, mne došla taká... To je drobný, to je väčší holub, no a to je väčší holub a taký spadnutý holub. Mondjon nekem valamit magyarul Chápem, čo mi is. chcete povedať, že je teda spadnutý, viete, že tento je taký vyšťavený, a nemá vodu, viete, taký, že mondom, meg azt látni rajta, ő is olyan, mint a fecske, hogy le van lássa, hogy nagy galamb, és el van fáradva, hogy látszik rajta, hogy milyen. Chápem, no len tiež letky má zahnuté dovnútra, v podstate by ich mal mať narovnané. No, chvost má, je zašpinený, samozrejme už už pol hodina tu je a košera boli tu kontroly a teraz som presnený sen. A hovoril, budeš, že zase prídete, tak nešiel som, aby nechal redu holubu. A to je druhý. A to je abszolút ulený. A tento je abszolút ulený. A másik még ás is fárad, a másikkal van, még olyan Čo máte, aký systém? To jest, ukážem vám, Bikon, ukážem vám systém. No dáte kávu, ukážem vám potom. Ukážem vám, holubníky post, ukážem vám všetko. Ja preto mám tu vodu kontrola a tam mám si, ja už nechceli, tu písali. Traja tu boli Matlák, písali Matlák, Vík. Jano Matlák.
Traja tu boli a preto som sem a tu písali všetky. Károly, magyarul is legyen. A oni došli z Maďarska za akým účelom, alebo? Lebo Bardoš je môj spoločník a Bardoš ich poslal, aby bol medzinárodný kontroler, lebo on je ako predseda, nie že niekto vymyslí, že niečo, viete, že falošanie, všetko, aby všetko boli nakraní a všetko ako FCI kontrolovali. On je FC ako kontrol poslal Bardoš. No stejné to je heroický výkon, keď to mám porovnať s ostatnýma. Keď si zvážite, že na Záhorí boli holuby 13-21, čo je 516 km. Vy to máte koľko? 585. 585. No a dokázali ich predstihnúť tej rýchlosti 1200 a tam má 1169. A váš má... No to vidíte, ale tak vám hovorím, že teraz Komárne, teraz sú prvé holuby, teraz sú, ja som bývam od Konára, neviem, keď pozrieme tento ja som a Kováňači nemajú holuby, a teraz ešte prišli, a 3 hodiny už mám skôr holuba, 30 minút. No isté ozvolené, dajme to máme. Viete, jak to myslím, tak nedá sa tak postrojiť, viete, že 50-ke tak ďalej menej je oni, a Komárne ešte 50-ke, tak 4 hodiny holuby, viete, to myslím, to nedá sa. Ale zoberte, že na najkračšej vzdialenosti je 515, 516, vy máte 585, to je 70 km a to je 70 km rýchlosť, keď tam dosahovali tie holuby, tých 1169. To je presne 70 km a nejaký meter. A tu má takmer... Dobre, ale viete, tak vám hovorím, ja som už veľa pretek vykrál, aj medzinárodný, minulý som vykrál 3 medzinárodný pretek a Maďarsku som vykrál 18 000 holub prvú cenu. Ktorá je bez cukru? Viete, a tento absolútne, tento taký most holubov, viete, to je most, to neviem koľko to bolo ten holub. To nedáte vypočítať, lebo ktorý holub chytí ako trať, tento už, to je nič. Koľko ste nasadili teraz? De fordítson, nekem néhány mondatot. Arról beszélünk, hogy a Galamb nagyon nagy eredményt ért el, mivel hogy most igen nehéz verseny, a mai, igen nehéz verseny, mert még valahol még most nincs még galambok, hogy szét vannak szakadva a galambok, szétszakadtak a galambok, hogy enyém 100 méterrel gyorsabb, még mit tudom, a másik galambtú, vagy mennyitő, úgyhogy ez nagy teljesítmény a galambokra. Na most a következő kérésem az, hogy az úr a Szlovák Posta Galambszövetségtől van? Igen. És lenne kedves bemutatkozni a kamerának, hogy hívják, mi a neve? Igen, a vy hovorili o kamery, vlastne vaše meno, jak to voláte presne? Pazur Milán. Pazur Milánnak hívják. És az úr? Stefánik Mária. Stefánik Mária. És kérdésem az, hogy hozzájárulnak-e ahhoz, hogy ez a videó felvétel felkerüljön a világhálóra? Áno, že súhlasíte, že môže vám video, ako nahrávať na video? Tak čo máme robiť? My je verejný funkcionári v tomto momente, takže zastávame slovenských chovateľov. Slovák szövetséget képviseli. Preto musíme to nakrávať, Báros ich poslal, lebo Báros nechcel náhodou, viete, aby niečo, lebo už bali sa toľko problém, viete, on hneď poslal ich sem, lebo dozvedeli, že prišli holub, aby kontrolovali oni, písali oni ako zápisnicu, aby nie, že niekto vymyslel. Čo hovoria oni, aké majú stanovisko? Že to isté, že ten holub je... És kérdésem az volna, hogy találtak-e valamilyen rendellenességet a galambról? Mondom, és maga azt kéri, mit szól a maga galamba, mit szólnak maguk? Maga a galamba. Én nem nyilatkozhatok tekintettel arra, hogy egy nemzetközi újságíró szövetségtől vagyok. De nem az, de azért kérdezte, hogy maga mit Na jó, nekem tehát abszolút objektívnak kell lenni, ezt legyen kedves fordítsa. Že on musí byť objektívny, ako medzinárodný, ako on, és te mit mondod galambra? Erre a galambra látszik, hogy izomláza volt neki, sőt a színén is látszik neki, meg hogy elég csapzott, tehát kemény versenyen ment át. Vidíte holuba, že letel, dá ako celý tele, že bol na pretek a videl, že bol ťažký závod, lebo taký, že vidíš na ten holuba, že je skleslý. No, takže, taký živý. Že nie je taký, že unuvený, no, to je normálny. Én 60 éve vagyok a galambászok között, és aktívan galambáztam. Láttam, amit láttam, de én nem nyilatkozhatok tekintettel arra, hogy ők az ellenőrök. Nem akarom az ellenőrzést
véleményének kialakításában befolyásolni. Hovorí, že 60 rokov bola holuby a oni, ale on preto nechce, lebo vy ste slovenskí kontrolóri, nechce vašom kontrole, kontrol je váš, že vy ste boli tu a všetko, viete, že nechce, ako vy ste boli ako, viete, manipulovaní, ale neviem, po slovensky ovplyvnení. Viete, jemu jedno, že, viete, on je to, že boli ste tu a preto on, vy ako nechcete tak? Nie, ani jeden. Diplomata választ adott az úr, fordítsa. Igen, že vy ste dali ako diplomatický odpoveď, mert még mindig kérdésemre, felvetett kérdésemre nem válaszolt arra vonatkozó, hogy mit állapítottak meg a galambról. On pýta, že čo by hovorili na tento holuba? Prakticky sa stotožňujem s ním, alebo tu s kolegom holubárom, že holub javí navonok použitie, absolvovanie toho preteku ako takého, teda že je zišli. Len sa mi vidí troška taký umastený, taký, ja neviem, no, nezvyčajné. Ako by ožíval, no ale tak to je to v poriadku, je hladnejšie. Keď prišiel domov, žral, nežral, alebo... Trošku, nechce žrať, išiel na búdy a hneď bil búde druhú holuba, lebo bol búda a... Keď mu obsadí búdnik, samozrejme, a teraz prišli kontroly a potom veszel som sem. Azt mondja a úr, hogy teljesen egyetértő vele, hogy a galamb látszik, a versenyen volt, a galamb be van fáradva, a galamb ki van merülve, teljesen egyetért vele, úgyhogy azt mondja, ennyit volt hozzá onnan galapot. Azok fizettek itt. Nagyon szépen köszönöm az interjút. No. Velice vám ďakujem, že prišli. No je v poriadku, však je to naša povinnosť v podstate, bol vyzvaný, ja som tu najbližší za prezidium z tohoto okolia, čo sa toho týka. Predseda kontrolnej revíznej komisie, alebo kontrolnej komisie zväzu je momentálne hospitalizovaný, pán Kurek, takže Juraj, to je môj kamarát. Má problémy, no, Jaký, takže niečo, neviem, so žalúdkom alebo niečo takého. Kurek je môj kamarát, to sa hodí veľa. Nemáte tu nejakú krabičku? Igen, no fordítsa, legyen szíves. A Kurek, az én barátom, az jött volna kontrollálni, de most kórházban van, az a régi szövetségi elnöke. Tak vám mondani, tento holub, egy pillanat. Kívánok sok sikert a jövőben is a galambászat körében. Praje vám veľa šťastie. Köszönöm. Ale to chcem, tento holuba, bratia a všetko, už vyklali minimálne 10 taký pretek, lebo Lajo Holec dal mi holuba, originál tento